Príjemný dobrý večer z Michaloviec. Hlasíme sa v rámci dohrávky 8. kola typu z Extraligy medzi domácim HK Dukla Ingem a Michalovce a hostujúcim celkom HKM Zvolen. Teraz Michalovčania získavajú priestor na prácu s pukom v útočnom pásme, ale pokazené nahodenie z hokejky, exekúciu protiútok hostujúceho týmu, prvý úvodný zákrok, ktorý teraz sa dostáva na ľavý kruh, ale nemal to ešte na strelu, podelil sa so svojím spoluhráčom, ďalšia spätná prihrávka na modrú čiaru, tu je Marko Halamán našliapnutý, pôjde do strely, vyskúšal a okamžite je z toho aj gól. Takže naozaj pekné prevedenie v tejto presilovke zo strany zvolenských hokejistov. No ako sa zvykne vravieť, keď nevieš čo s pukom, tak vystrel a tohto pravdepodobne sa držal aj hostujúci útočník. Tu ho máme Marko Halama, domáci Mašlonka, ale už Nutinen má puk na svojej hokejke, pretože si ho vybojoval v strednom pásme. Prihrávka na druhú stranu. Ale dobrá odpoveď Adama Trenčana. McCormack. A pekný teč. To sa končí gólom Jordan Hickmott. Tak ako keby som mu to bol privolal, pretože som spomínal, bolo by dobre, ak by sa už konečne presadil. Nakoľko naozaj tie jeho výkony nie sú také, ako boli v Banskej Bystrici a Michalovčania každopádne od neho očakávajú poriadnu golovú úrodu, ale tento raz. Ale k strele sa už nedostal a teraz na druhej strane taký nahodený pokus hostí a zakončenie v kubku. Lenže teraz ten puk vypadol Tomekovi, aj keď Michalovčanom sa to zjavne nepáči, pretože pravdepodobne očakávali už odpískanie, prerušenie hry, ale Tomáš Tomek minútu pred koncom prvej tretiny po druhýkrát kapituluje v tomto zápase. Ešte tam prišiel Vladimír Mihálik teraz. Ešte opäť Melankon za kruhom na vhadzovanie. Pekná strela a je to aj gól. Tak tento gól už bude platiť, pretože padol po nešťastnom teči za brankovú čiaru michalovského brankára Tomáša Tomeka 24 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Presilovka teda využitá. Hostia idú do dvojgolového vedenia 1-3. McCormack to dáva na ľavú stranu Lalancetovi. Pekná strela, ale išlo to vedľa bránky. To McCormackovo zakončenie ho zastavil svojim telom. Ale teraz puk prepadol Mihalikovi, priestor pre dvojicu Zvolenčanov. Zuzin vystrelil, ale nebol z toho gól. Úspešný zákrok gólmana Tomeka. Stále prehrávajú rozdielom dvoch gólov. Teraz McCormack to fantasticky vyriešil. Premiešal, poslal puk na bránku, ktorý sa zatrepotal za Adamom Trenčanom. Takže expresne využitá presilovka. Iba 6 sekúnd trvalo východňarom, aby strelili očakávaný kontaktný gól. Graham McCormack úspešným strelcom. Chlebčok neprestrčil puk cez dvojicu domácich hokejistov. Korhonenovo zakončenie, ešte príležitosť na dorážku. Pozície braniaceho hráča, pekná prihrávka do jazdy pre Mihálika, ktorého dostal z dobrej palebnej pozície hostujúci útočník Kolenič. Tak teraz je to gól. Ville Korhonen si ideálne nakorčuľoval do predbránkového priestoru. Vyrovnané 3-3. Čas 47-59. Takže Michalovce predsa len svojou trpezlivosťou aj zlepšeným herným prejavom v porovnaní s predchádzajúcimi tretinami. Takže tu je zatiaľ stav 3-3. Teraz Zvolenčania sú vpredu. Pekná sťahovačka a je z toho aj gól. Tak toto sa naozaj vyplatilo hostujúcemu Chlebčokovi, ktorý sa dnes už po druhýkrát zapisuje do streleckej listiny. Úplne jednoduchá práca mladého šikovného útočníka, ktorý v minulej sezóne sporadicky nastupoval aj za druholigový Žiar nad Hronom alebo prvoligovú Žilinu v rámci výpomoce k sebe, ale tu je úplne osamotený Miko Nutinen, ktorého ešte križuje Hickmott, ale ani on nedokázal trafiť prázdnu bránu. Dukla je v útočnom pásme. Teraz Sujová prihrávka popri Mantinelli na McCormacka. McCormack prehral osobný súboj s Radovanom Bondrom a tento teraz môže definitívne ukončiť a tak sa deje. Radovan Bondra 13 sekúnd pred koncom zápasu 3-5. Gól do opustenej brány.